už nevládzu pracovať, ale žiaľ sú tu aj mená súdruhov, ktorí práve pracujú proti súčasnej komunistickej strane na báze frakcií, ktoré si samozrejme nepriznávajú. Ustanovujúci zjazd strany sa konal 29. až 30. júna 1991 vo zvolení. Za predsedu strany bol zvolený súdruh Julius Feješ. 28. augusta 1992 sa vo zvolení konal druhý zjazd KSS 91. Bol to zjazd uskutočnený bezprostredne pred zjednotením KSS 91 a ZKS. Súdružky, súdruhovia, na tomto zjazde myslím si, že je treba povedať, že nastáva rôzna názorová rozdielnosť medzi KSS 91 a ZKS v súvislosti so zjednocovacím procesom. Bol to tvrdý a ťažký zápas, pretože viete, bol tu boj funkcionárov a nie vlastne zmysluplne o funkciu vytvorenia jednotnej komunistickej strany. Na 11.8.92 na okresnej konferencii vo Zvolenie súdruh Feješ, cituje, vyhlásil, že je potrebné vytvorenie ľavicového bloku a nie zjednotenie strán. To je citácia, ak súdruhovia sú tu, je to citácia z okresnej konferencie vo Zvolenie. Takže to sú fakty o tom, prečo nastal boj medzi týmito dvomi politickými subjektami. Druhá časť komunistov nespokojných s vývojom v strane, aká vznikla po roku 90, vytvorila o 2 týždne neskôr politickú komunistickú stranu Zväz komunistov Slovenska. Ministerstvo vnútra ju zaregistrovalo 19. marca 1991. V prípravnom výbore boli súdruhovia Jozef Bezák, Ondrej David, Jozef Horváth, Tibor Kečkeš, ja, Štefan Kopčák, Pavel Kojš, Ján Kresan, Bohumil Mihálik, František Ovádal, Milan Repáš, Ján Zelinka. Myslím, že z týchto mien je významné meno súdruha zosnulého Pavla Kojša, ktorý robil predsedu. A bol to zanietený komunista, má však pred očami jeho vyjadrenie práve na tému aj zjednocovacieho procesu, keď povedal, že súdružky, súdruhovia, je nás do jedného vlaku, malého, možno s 2-3 vozňami. Nebíme sa medzi sebou, zjednoťme sa. A v tejto myšlienke šiel aj ďalej. Ustanovujúci zjazd Zväzu komunistov Slovenska sa konal v Bratislave 18. januára 1992. Za predsedu bol zvolený súdruh Juraj Janošovský. S menom Juraja Janošovského je mi veľmi ľúto, že tu nie je, pretože tiež patril na tak významnú pôdu, ako je seminár k 90. výročiu. S jeho menom je spojená aj pôsobnosť Demokratického fóra komunistov. Po vyjadrenia, že do ZKS vstúpi celé DFK, sa tak aj stalo. Do ZKS vstúpilo celé DFK a to bol súdruh Janošovský Juraj, súdružka Necpalová Miloslava a súdruh Zemko. Aj skutočne začali v ZKS pracovať, ale svojho členstva v DFK sa nikdy nevzdali. Ktorí ste pamätníci, mali sme plénum ústredného výboru vtedy v Doprastave. Pri výbere kandidátov do zastupiteľstiev nechceli kandidovať za ZKS, jednoducho oni mali základnú organizáciu DFK a aj budú za to, tvrdo teda stáli za to, že budú kandidovať ako DFK. Takže tie spory nastávali z rôznych príčin.
ale boli to predovšetkým príčiny buď osobná nevraživosť, alebo názorová nezrovnalosť. Ja si myslím, že ale osobná nevraživosť sa ťažšie odstraňuje ako názorová. Tam treba sa stretnúť a dohodnúť sa. Ale ak máme antipatie voči sebe, tak to nás nikto neprinúti, aby sme sa dali dohromady a spolupracovali. Takmer 18 mesiacov pôsobili na politickej scéne Slovenska dve komunistické strany. Samozrejme, že bolo jasné, že takýto stav nemôže dlho trvať a medzi vedeniami obidvoch strán sa uskutočňovali vzájomné stretnutia, rozhovory a aj spoločné tlačové besedy. V roku 1992 sa obidve strany zúčastnili na voľbách. Zväz komunistov Slovenska do federálneho zhromaždenia, KSS 91 do Slovenskej národnej rady. Výsledky boli veľmi mizivé. Zväz komunistov Slovenska 0,76% a KSS 91 0,75%. Súčasne s programovou tvorbou, vnútornou organizáciou strany a sformovaním členskej základne prebiehal aj zápas o zjednotenie obidvoch politických strán. Dnes môžem povedať, že je pravda a zostalo pravdou, že rozhodujúcu úlohu zohrala členská základňa. Zjednocujúci zjazd KSS 91 ZKS sa konal 29. augusta 1992 v historickom robotníckom dome v Banskej Bystrici. Bolo to symbolické a ja verím, že 20. výročie tejto strany sa nám podarí zorganizovať tiež symbolicky práve v robotníckom dome, v sále, kde bol aj jeho ustanovujúci zjazd. Na zjazde bolo predložených 5 návrhov na názov strany. Už vidieť o tom, že už sa to roznilo. KSS, teda Komunistická strana Slovenska, Zväz komunistov Slovenska, KSS 91, Strana komunistov Slovenska, Komunisti Slovenska. Jednoznačne zvíťazil v počte hlasovaní názov Komunistická strana Slovenska. Získal 92 hlasov. Tie ďalšie vám nebudem hovoriť, pretože to nie je podstatné. Za predsedu bol zvolený súdruh Vladimír Ďaďo, ktorý bol dovtedy členom KSS 91. Tento post súdruh Ďaďo zastával až do roku 1998, kedy bol vystriedaný súdruhom Jozefom Ševcom. Význam zjednotenia by som povedala v 3 bodoch, a to je otázka odkazu aj pre dnešnú situáciu. Bolo významné predovšetkým z politického hľadiska. Znamenalo zviditeľnenie, to čo často používame aj dnes, zviditeľnenie komunistov na Slovensku a ukázalo, aký význam má členská základňa. Negatívny prvok, ktorý bol na tomto zjazde, bola skutočnosť, že zo zjednocujúceho zjazdu na protest proti jeho záverom odišla skupina členov KSS 91 na čele so súdruhom Ferešom. Je pravda, že a to skutočne môžem hovoriť teraz osobných